začína sa Winter in Horse Paradise. Welcome to the future. Ach, zase ten náš milovaný tábor. Presne tak. Presne tak. Je to veľmi super, že konečne je tu zase. Pravda? Už iba čakať na babi, kedy prídu konečne. Áno, šéfka. Už sú tu. Konečne zase na ranči po tej dlhej dobe. Babi, vystupujeme. Stávať. Á! Zlatý dobrý ranč. Jupi! Bože, po tej dlhej ceste. Joj, ponaťahovať sa. Za mňa to nebola až taká dlhá cesta. Ani zaspať sa mi pri vás nedalo, bohača. Ajaj. No, na rozdiel od vás mne sa dalo zaspať. Áno, Stella, lebo ty si chrapuň obecný. Zase Míša neurážajú. Keď má chuť spať, tak nech spí. Ďakujem, Gabča, že si sa ma zostala. Tak už ste asi všetky, tak môžeme začať. Vítame vás na tomto ročnom prvom ročníku Winter in Horse Paradise. Určite máme pre vás aj dobré, aj zlé správy, takže ktorými chcete začať? No, tak asi tými zlými. Dobre, tak zlá správa je, že bohužiaľ počas toho týždňa podľa predpovedí by nemal napadnúť žiadny sneh. Čože? A ja som sa tak tešila, že konečne budem na Winter in Horse Paradise mať nejaký sneh. Veď je to iba prvý ročník. My vieme, ale tak je to... No, také to je. A dobrá správa je, že vás je zase veľmi dobrý počet a že... Čo bola tá druhá? A áno, tento rok vás nebude trénovať Mária. Hurá! Už sme sa báli. No, tak dobre. Tak, koníky, služby a aktivity vám vždy povieme. Takže dneska má službu Kaťa, Míša, Domča. Prečo ja hneď prvý deň, bohača? A myslíš, že ja mám z toho 3-krát veľkú radosť? A ja, čo si myslíš? A potom tu máte rozpísané koníky, sme tu 7 dní, takže to máte na 7 dní. Takže jeden celý týždeň. A tak, asi k tomu už viacej nič nepovieme, potom vás zavedieme na izby, ale teraz si nasedlajte koníky a dneska sme na jazdiarni. Poprosíme bez sedla. Míša a Wendy už so sedlom. Joj, bohača. A poprosíme za radom si chodiť pozerať koníky, takže od Wendy až po Stelu za radom. Jasné, mám to, aby ste sa tam necúkali. Jasné. Dobre, super, takže Wendy, na konci nie som. Ty kokos, ja som tretia. Tina, tak to nie je na začiatok až také zlé. Joj, prepáčela, v pohode. Tak idem ja som štvrtá odzadu, Grace. To je nejaká kobylka? Áno, taká lipicánka. Dobre. Dobre, idem ja som štvrtá. Joj, bohočo. Ja mám Arona. V pohode. Arona už som raz mala. Joj, bohočo. Ja som prvá, ako vždy. Yes. Cloud. Kto je? Taký nový arabský koník. Nemali ste ho už na letnom? Alebo si nepamätám. Ja som posledná, ale... Sandy. V pohode. Dobre, som na rade ja. Ja som predposledná, vážne. A Mateus. Vôbec nie zle. Joj. Dobre, idem ja. Kavaluna. Tak. To je taký pekný začiatok.
Môžem ísť ja? Kľudne. Charizma, super, yes, charizma. A ja mám Zeusa, super. Mením názor, môžete ísť aj bez sedla, Míša, Wendy. Máte celkom dosť poslušné kone, takže mi to je jedno. OK, jej. Tak, dobre. OK, babi, zoradiť sa poprosím, tak, aby sme mohli začať. Vamono. Wow, super, ďakujeme, idem rýchlo prichystať trať a budeme tak ako keby dneska tak jemne skákať. Dobre, OK. Dal som vám jemné skokové zameranie, takže úplne taký príjemný parkour, taký úplne jemný, stredný. Tí, ktorí proste budú chcieť, tak im navýšim, ale ináč všetci skáčete túto úroveň. A toto neberte, že je to parkour, toto je ako keby jazdiareň, ale dneska vám dávam výnimku, môžete si to zaskákať v akom poradí chcete, nebudem vás kibecovať za to, že ste to preskákali zle. Dneska je to iba na vás, ja dávam iba pozor, aby sa nič nestalo. Jasné? Prvú chcem vidieť Amandu, Elu s Aaronom, takže môžeš si prichystať svoje vlastné tempo. A chceš niečo navýšiť? Chcem. OK, navyšujem. Povedz mi čo. Takže sme zvýšili tieto dve. OK, môžeš ísť. Super. Opa. Wow, v pohode, Aaron, v pohode, wow. Opa. Tak, to je taká moja mini zostava. OK, super. Teraz Domča, poď Domča. Chceš zvýšiť alebo nechať toto isté? Toto isté, čo mala Ela. OK, môžeš ísť. A ešte toto som neskákala. Wow, kavalena, ho. Dobre, super. Ďakujem ti, Míša, bolo to veľmi pekne odskákané. Kto nám ostal posledný? Amanda. No dobre, akú chceš trať? Takáto. OK, ideme. Poď, Cloud. Wow, Cloud, ho. Super, Amanda. Ďakujem. Ďakujeme za zliadnutie prvej časti nášho zimného tábora a určite sa tešte na ďalšie časti. Buď vyjde zajtra, alebo obdeň, alebo ob 2 dní. Jedno z tohto, takže určite sa tešte. Toto, ak som nevydala 16., tak to vidím 17. Ale podľa toho, ako som to zostrihala, no. Čaute.